Moja vláda, ktorej som predsedom, žiadny bianko šek Grécku nepodpíše. Akékoľvek rozhodnutie o pôžičke musí byť podmienené reálnymi rozhodnutiami Grécka o obmedzení sociálnych výhod, na ktoré Grécko nemá. To, že grécka vláda o tom rozhodla včera, to je pre nás málo. My chceme vidieť zákony schválené v parlamente, ktoré potvrdia, že sa o 25% znížia platy v Grécku, že pôjdu dole dôchodky, že sa odstránia všetky sociálne vymoženosti, ktoré nie sú kryté výkonnosťou gréckeho hospodárstva. Dovtedy vláda Slovenskej republiky nebude rokovať o poskytnutí žiadnej bilaterálnej pôžičky pre Grécko. Opakujem ešte raz, žiadny bianko šek Grékom podpisovať nebudeme, ale uvedomujeme si zodpovednosť nášho štátu ako členského štátu eurozóny za euro a peniaze našich ľudí, ktoré sú v bankách, ktoré majú dnes finančné prepojenie aj na grécky finančný trh. Predpokladám za týchto podmienok, že z hľadiska praktického sa o prípadnom poskytnutí pôžičky bude môcť rozhodnúť až po parlamentných voľbách. Bude musieť zasadnúť Národná rada a Národná rada bude musieť rozhodnúť o zmene príslušných zákonov, pretože naša legislatíva nepozná takú právnu úpravu, ktorá by umožňovala poskytnúť pôžičku len tak nejakému inému štátu. My nebudeme nič dávať, nebudeme nič poskytovať, žiadnu pôžičku podpisovať, pokiaľ sa Grécko neprispôsobí svojim reálnym ekonomickým možnostiam.